ktorá je na jednej strane úplne nezaujímavá, ale na druhej strane sa týka veľkej časti z nás. A preto si myslím, že veľmi dobré o daniach, ktoré sa nás týkajú a ktoré sa dotýkajú nášho profesionálneho života, vedieť niečo viac, pretože ak o nich človek nevie niečo viac, no tak sa o tom dozvie, ale už v podaní daňových úradov, ktorí mu pošlú nejakú výzvu, uložia mu nejakú pokutu, prípadne mu pošlú nejaký takýto milý pozdrav. Od 1.1.2015 pre oblasť zdravotníctva, keď to takto môžem povedať, platí osobitná právna úprava, ktorá dostala určité konkrétne vyjadrenie v zákone o daniach z príjmov. A to je práve časť, o ktorej by zdravotníci mali naozaj vedieť viacej, keďže sa ich dotýka úplne priamo. Aby som to veľmi skrátil, ide o situáciu, kedy určitý druh subjektov, ktorých zákon priamo spomína, dá určitému ďalšiemu inému druhu subjektov, ktorý taktiež zákon o daní z príjmov spomína nejaké plnenie, či peňažné alebo nepeňažné. Čo je účelom tejto právnej úpravy, je úplne jasné. Štát chce tieto druhy plnení, kde zdravotnícky pracovník má nejaký benefit z takéhoto plnenia, postihnúť zrážkovou daňou. Jednoducho štátna pokladnica chce tiež mať nejaký podiel na nejakých vzťahoch, ktorí sa v rámci zdravotníctva realizujú. Na to, aby sme si povedali, či sa nás táto povinnosť daňová týka, musíme vedieť, že ktoré sú tie subjekty na jednej strane a ktoré sú tie subjekty na strane druhej. Tak, subjekty, ktoré nám poskytujú plnenie, tak tých zákon menuje nasledovne. Je to držiteľ registrácie lieku, je to veľkodistribútor, je to výrobca dietetickej potraviny, výrobca zdravotníckej pomôcky a takisto je to tretia osoba, ktorá je veľmi zaujímavý pojem a v praxi vyvoláva veľmi veľké otázky, že kto to všetko vlastne môže byť. Tento okruh, keď presunie určité peňažné alebo nepeňažné plnenie na zdravotníckeho pracovníka, poskytovateľa zdravotnej starostlivosti alebo zamestnanca poskytovateľa, tak to je situácia, kedy zákon takýto vzťah postihuje s tou zrážkovou daňou, to znamená špeciálnou daňovou povinnosťou. Takže, čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že nejde o hociaký vzťah, o hociaké plnenie, ale musí ísť o plnenie, ktoré je realizované práve medzi týmito subjektmi, ktoré sú presne špecifikované. Tu by som upozornil na jednu dôležitú vec, že zamestnanec poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, ako ten, ktorý vlastne môže prijať, je veľmi zaujímavý pojem a môže to byť napríklad vrátnik, môže to byť upratovačka, ktorá má pracovný pomer s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Takže aj keby aj takáto osoba prijala napríklad nejaký dar alebo nejaké finančné plnenie, čo ja viem od držiteľa registrácie lieku, tak aj na tento ich vzťah by sa mala vzťahovať táto daň, ktorá vlastne je zrážkovou daňou. A tak ako som povedal, tie dane sú pomerne nezaujímavá téma, ale je veľmi dôležité, aby si zdravotníci uvedomili hoci len základné veci. Naozaj musia si dávať pozor, od koho tie rôzne druhy plnení prijímajú. Ako náhle sú to plnenia napríklad typu uhradenie nákladov na kongres alebo uhradenie nákladov ktoré sa týkajú cestovného na kongres alebo ubytovania, ktoré sa týka kongresu, tak toto sú všetko nejaké benefity, ktoré zdravotnícky pracovník musí zdaňovať. Takže prvá vec, ktorá je veľmi dôležitá, uvedomiť si, že sú tu určité druhy plnení od určitej skupiny osôb, ktoré ja musím štátu priznať a z ktorých ja musím odviesť štátu daň, pokiaľ sa teda jedná o nepeňažné príjmy. Druhá vec, ktorú si musím uvedomiť ako zdravotník, je to, že hlásiť takéto plnenie musím v určitých konkrétnych intervaloch. Do 31.12. by to malo byť raz štvrťročne. Pokiaľ nám prejde daňová úprava, tak od 1.1.2016 už by to malo byť len raz za rok. To, akým spôsobom to hlásim, stanovuje taktiež zákon,
A tým úplne základným východiskom na to, aby som vedel vlastne, že čo mám nahlásiť, aby som vedel, akú vysokú daň vlastne mám zraziť a odviezť na ten účet, ktorý mi daňový úrad oznámil, tak toto vlastne realizujem na základe oznámenia, ktoré mi dáva práve tá osoba, ten subjekt, ktorá mi toto plnenie poskytuje. To znamená, to je druhá dôležitá vec. Ja naozaj musím mať do 15. dňa, ktorý nasleduje po skončení kvartálu, kedy som plnenie získal, oznámenie od subjektu, ktorý mi plnenie poskytoval. Napríklad nejaká farmaceutická spoločnosť mi zaplatila náklady na kongres a bolo to v rámci decembra 2015, tak do 15. januára 2016 musím mať potvrdenie o tom, v akej výške som od tejto spoločnosti tak tie rôzne druhy plnení získal. Toto je povinnosť pre subjekt, ktorý mi to plnenie poskytol. Pokiaľ takéto oznámenie nemám, tak v podstate sa vystavujem riziku, že nestihnem oznámiť daňovému úradu výšku plnenia, ktoré som získal, nestihnem zraziť daň a toto môže spôsobiť v podstate zo strany daňového úradu uloženie nejakej sankcie, pokuty za to, že som si nesplnil ako zdravotník povinnosť. Tie vzťahy sú naozaj pomerne zložité, ale na to, aby sme nimi vedeli nejakým spôsobom prejsť, na začiatku naozaj stačí rozumieť, ktoré subjekty dávajú plnenia, kto ich prijíma a čo tento vzťah medzi týmito dvoma subjektmi spôsobuje. Aký vznik povinností, aké povinnosti oznamovať daňovému úradu, kedy zráža daň, v akej výške a tak ďalej. Práve tieto všetky informácie sú predmetom kurzu, ktorý ponúka pomerne veľmi jednoduchej forme, veľmi zrozumiteľným spôsobom, taký rýchly, instantný prehľad tých povinností, ktoré zákon stanovuje takým spôsobom, aby ten zdravotnícky pracovník v praxi naozaj vedel, aké povinnosti má a akým spôsobom ich má plniť.